Ja som Nika a pracujem v nadácii Milana Dubca ako stážista. A moja práca je tu naozaj rôznorodá. Zahŕňa veľa komunikácie, prípravu rôznych akcií. Tá práca je iná v tom, že tí ľudia, pre ktorých pracujeme, sú vďační. Sú vďační za to, že im pomáhame a to ma tu baví asi najviac. Moje meno je Tomáš, študujem na stavebnej fakulte a popri škole už 2 roky pracujem v Rejne, ktoré mi dalo možnosť vlastne to štúdium prepojiť aj s prácou popri škole a môžem tak viacej preniesť svoje vedomosti do praxe. A mojou úlohou v tejto firme je vlastne pomáhať na projektovom oddelení a dostal som na starosti certifikáciu LEED a WELL na budovu Obchodná. Ja som David, pracujem v Rejne už 2. rok. Začal som tu popri vysokej škole. Mal som na starosti dostavbu klientských priestorov tu na Obchodnej. Práca mi vyhovovala, páčilo sa mi to tu, jak to vlastne funguje. Od začiatku som bol pušťaný k projektom, videl som reálnu prácu. Rýchlo ma zobrali k sebe do tímu a vyzerá to tak, že vlastne mal by som tu zostať vo firme.